On prichádza. Adaptovaná verzia pre YouTube kanál Kronika temnoty. Nikdy som neveril na veci, ktoré sa nedajú vysvetliť. Som racionálny typ. Technik. Človek, ktorý potrebuje dôkazy, čísla, fakty. Ale teraz sedím v tme so všetkými svetlami vypnutými a bojím sa, že keď sa otočím, uvidím ho. Všetko to začalo jedného obyčajného večera. Prišla mi správa od kamaráda, starého kolegu z Vysokej. Nepísali sme si mesiace, možno roky a jeho text bol zvláštny. Ak to uvidíš, nepozeraj sa príliš dlho a hlavne to nezdieľaj. Bol tam link. Vyzeral nevinne, niečo ako blog alebo fórum. Klikol som na ne. Stránka sa načítavala pomaly, ako keby mala problém so spojením. Najskôr sa zobrazil len prázdny textový rámček, potom sa písmo začalo meniť. Znaky sa krútili, posúvali, ako by sa text hýbal. Medzi riadkami sa objavili slova v cudzom jazyku, niečo medzi latinou a šepotom. A uprostred meno. Jedno jediné meno. Zalgo. Keď som to vyslovil nahlas, obrazovka blikla a počítač sa vypol. Od tejto chvíle bolo všetko iné. Na pracovnej ploche pribudol nový súbor, bez mena, bez ikonky, len prázdny obložník. Otvoril som ho a vo vnútri bola veta napísaná čiernym písmom na bielom pozadí. On prichádza. Zavrel som to, ale o pár sekúnd sa súbor znovu objavil a potom ďalší a ďalší. Na konci ich bolo 7, každý s tou istou vetou. Myslel som, že ide o vírus. Preinštaloval som systém, zmenil heslá, vymenil disk. Ale keď som zapol počítač, správa tam bola znova a znela. Už viem, že si sa pozrel. V ten večer som sa rozhodol zavolať kamarátovi, ktorý mi poslal ten link. Telefón zvonil dlho, až kým to niekto nezdvihol. Lenže to nebol on. Ticho, potom dých, nakoniec šepot, nízky, chráplavý, vzdialený. On prichádza. Nasledujúce dni boli hmlisté. Mal som pocit, že ma niekto sleduje. Nie priamo, ale cez odrazy. V okne, v monitore, v zrkadle. Ale za každým, keď som sa otočil, videl som len vlastný tien, dlhší, než by mal byť. Začal som mať nočné mory. Videl som ho tam. Vysokého, tenkého, s tvárou, ktorá sa hýbala, ako keby sa skladala z iných tvári. Oči mal ako roztrhané dierky. A keď sa otvorili, počul som škrípanie, ako by praskalo sklo. Ráno som našiel poškriabanú stenu. Niečo bolo vyrité nechtami. Slovo. Zalgo. Upratal som to, ale večer to tam bolo znova. Lenže tentoraz krvou. Snažil som sa to ignorovať. Ísť do práce, správať sa normálne, ale nešlo to. Kolegovia mi hovorili, že vyzerám zle, že vyzerám unavene. Jeden sa ma dokonca spýtal, prečo si neprestávam šepkať niečo pod nosom. Lenže ja som nič nehovoril, aspoň nevedome. O pár dní mi začali chodiť e-maily. Žiadny odosielateľ, žiadna adresa, len predmet, on prichádza. V každom z nich bolo prázdno, okrem jedného, kde sa objavila fotografia. Rozmazaná postava stála v uličke, v rohu, kde sa stretávajú dve steny. Keď som si obrázok priblížil, spoznal som ten roh. Bol to môj dom a cez okno na fotke bolo vidieť mňa. Odvtedy som neotváral závesy, nespím, nejem, len čakám, pretože viem, že sa približuje. Keď sa zotmie, zasínam všetky svetlá a za každým, keď to spravím, z rohu izby počujem to isté. On prichádza. Najprv šepotom, potom bližšie a nakoniec priamo za uchom. Včera som našiel svoj notebook pustený, aj keď som ho nezapol. Na obrazovke bolo otvorené video, zrnitý záznam z mojej spálne. Ležal som tam ja, spal som. Za mnou v tieni stál on. Tvár mal natiahnutú, bez pier, bez nosa, len otvor, z ktorého vychádzal šepot. Teraz sedím tu, svetlá vypnuté, závesy zatiahnuté.
Počujem kroky. Pomaličky sa približujú. Niekedy mám pocit, že to nie je celé skutočné. Možno som sa zbláznil. Možno to všetko začalo jedným kliknutím. Ale ak to niekedy uvidíš, ak sa ti ukáže jeho meno, prosím, nečítaj ďalej. Lebo ak si ho prečítaš nahlas, aj ty sa staneš jeho hlasom.